vlastne chcem, aby to všetko, čo bolo medzi nami, sa opäť napravilo, pretože ťa strašne ľúbim a si pre mňa všetko. Naozaj som nikdy v živote nemohla takto dievča ako teba. Nebojím sa to povedať nahlas, pretože to tak proste je a ja chcem, že to vykričím na celý svet, pretože nehanbím sa za to a nehanbím sa takisto ani za toto video, pretože to všetko som ti chcel povedať ešte v pondelok, no nestihol som a viem, že to je ťažké naozaj, som to povedal, ale proste vždy, keď na to naozaj pomyslím, tak mi je dopáču za to, že som ti ublížil, ale chcem to všetko napraviť. Viem, že proste, viem, že ma ľúbiš, ľúbim ja teba, prosím, nehoďme všetko to, čo sa medzi nami stalo, nehoďme to za hlavu, neviem ani rozprávať, prepáč. Chcem, aby sme to napravili, aby som to napravil a ja chcem od teba len jedinú vec, aby si mi dala tú šancu napraviť to, pretože nechcem byť bez teba. Vždy, keď si spomeniem na tie krásne chvíle, čo sme zažili spolu, a mohol raz, že ich nebolo veľa, ale bolo ich dosť, si myslím. Vždy, keď sa na ne spomeniem, tak chcem, aby sa diali ďalej, aby nikdy neskončili tie chvíle. Takisto ako včera v Trnave, alebo keď som išiel z Trnavy a chytila si ma za ruku vo vlaku, bol to neuveriteľný pocit, pretože úplne tie všetky myšlienky mi vleteli znova do hlavy a ja som úplne, že Nick, bože, ja ťa naozaj strašne ľúbim. Asi mi ostávajú vlasy, že? Už slniečko nám začalo svietiť. Rozprávam tu všelijako, všelikade. Je to trošku všelijaké. Ale je to proste video, ktoré má povedať úplne všetko. Viem, že to je naozaj ťažké. Nick, ak ma naozaj tak strašne ľúbiš, ako si vždy hovorievala, tak proste by si mi tú šancu mohla dať, pretože ja ťa ľúbim viac ako ty mňa, áno. A proste ťa strašne milujem tak ako žiadne dievča predtým a takto asi dievča už milovať nikdy nebudem. To, čo si povedala, že som ťa chcel odkopnúť, ale nevedel som ako, je to proste úplná hovadina. Pretože ty vieš, že ak by som to chcel, tak by som to spravil. Veľakrát by som to spravil vtedy, keď si ma poslala do riti, že no nikdy som to nespravil a vždy som o teba bojoval. Vždy som sa snažil všetko napraviť, pretože ťa naozaj ľúbim a dúfam, že mi tú šancu naozaj dáš, že ešte tieto prázdniny budeme spolu aspoň dvakrát, ak sa podarí. Ak nie, tak cez týždeň, cez víkend, vždy keď sa bude dať. A strašne sa teším na tú svadbu. Strašne sa teším na teba, na každú sekundu s tebou strávenú. A ako som hovoril s tým diamantom, že proste vzťah je ako diamant. Na začiatku nemá žiadnu cenu. Možno nízku. Na odkúpenie ako diamant, no to bolo trošku povedať. Ale keď ten diamant začneš brúsiť, tak ako vzťah, a dobrúsiš ho do konca, má cenu neopísateľnú, má krásnu neopísateľnú, môže to byť to najcennejšie, čo máš. A náš vzťah bol už takmer dokončený, neviem, jak to inak povedať, už takmer hotový, to znie ešte divnejšie. A veľmi by som chcel, aby sme ten diamant naozaj dokončili, ten náš vzťah, pretože keď si spomeniem na to všetko, čo sme spolu plánovali, tie krásne prázdniny, že budem u teba spávať, že pôjdeme sa kúpať na nákupy a všelikade proste a budú to naše najkrajšie prázdniny. Chcem, aby to tak bolo. A viem, že chcieť je pekná vlastnosť, ale mať je ešte krajšia a ja ťa chcem mať len pre seba. No, akože s kamarátmi môžeš byť, to som tak nemyslel, ale proste som to myslel, vieš, ako som to myslel. A dúfam, že toto video aspoň trochu ti povie o tom, čo vlastne naozaj cítim k tebe.
Naozaj občas mi už úplne vypadnú myšlenky, pretože v kuse na teba myslím 24 hodín denne a to ti hovorím naozaj. A proste dúfam, že mi tú šancu naozaj dáš a by som asi mal končiť, lebo ešte to mám, ti chcem niečo povedať. A bude to už strašne dlhé, takže to asi rozdelím na časti. Takže idem ďalej. Vidíme sa u mňa doma. Bože.